No vítajte pri mojom novom videu. Dneska som vám chcel ukázať moje terárko s gekontíkmi. Áno, toto je ten samček. A samičku ešte len teraz ukážem, počkajte. Áno, tu je. Tady trošku narástli. No, tak to vyzerá. Samček, samička. No. Takto vyzerá 2024 terárko. Áno, dlho som nenatáčal s mojím hlasom. Jo. Dobre ste asi videli, že to je Minecraft knížka od Mojangu. Áno. Ale o tom natočím v ďalšom videu. Nie teraz, ale od pár mesiacov, pár týždňov natočím nejaké takéto videjko, ale dúfam, že sa mi vydarí a nezabijem nejaký tupý creeper. Ale toto videjko je o gekoncíkoch, takže tak, no. Trošku taký čaptavý, ale zlatý. Jo, durdí sa. Typické. Aj ďakujem za tých 733 odberov. Som veľmi šťastný, ako nedával som to tak von ako najavo, že som šťastný, ale hrozne som šťastný. Takže veľmi ďakujem a mohli by sme dať aspoň do konca 2025 by sme mohli dať 1000 odberov, to by bola pre mňa svetový rekord, pre mňa, no. Urobím aj videjko, ako sa krmia. Aha, áno. A tak. Nezabudnite dať like a odber. To je hlavné teraz. Aké koncíkovia. No, škoda, že nevedie rozprávať. No. Tak, nezabudnite dať like a odber. Vidíme sa v budúcom videu. Ahoj!